Viem, že video, kde rozoberáme rôzne prestupové špekulácie vyšlo len predvčerom, no obrovský výbuch ďalších zaujímavých špekulácií ma donútil urobiť toto video opäť. Čo v ňom uvidíte? Pozrieme sa na to, ako by vyzerali jednotlivé týmy, ak by sa dané špekulácie naplnili, či tejto špekulácii verím, alebo nie, no a či by dávala zmysel. Môžete sa tešiť na Dybalu, Eriksena alebo Kutíňa. Volám sa Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Už vopred oznamujem, že vzhľadom na fakt, že v Anglicku čo chvíľa skončí prestupové obdobie a tak sa logicky ešte kopec transferov uskutoční a o ešte väčšom množstve možných výmen sa napíše, sa v tomto videu budem zameriavať vyhrať na správy z anglickej ligy. To len na úvod na objasnenie. A zda najhorúcejšími novinkami v futbalovom svete sú aktuálne správy, ktoré mám vo videu na prvom a druhom mieste. Začnem teda tou prvou, logicky. Eriksen do United, s touto správou prišiel Independent, ktorý tvrdí, že predstaviteľe Manchester United vyjednávajú so zástupcami Eriksena o možnom prestupe dánskeho playmakera na Old Trafford. Eriksenovi končí na rok zmluva, ktorú údajne chce predlžiť a čiastka, ktorá sa spomína je iba 50 miliónov vier, čo je absolútne šialené, ak by to klaplo. Dávalo by to však zmysel? No pre Eriksena veľmi nie, pre United však áno. United v strede pola proste chýba kvalita, s tým odišiel Herrera a tá záloha s výnimkou Pogba je fakt na mizernej úrovni. Navyše Eriksen minulej sezóne ukázal, že úplne v pohode zvládne aj rolu klasické osmičky, čo je opäť len plus. V čom vidím najväčší problém? Asi v pozícii defenzívneho záložníka, ktorý by musel byť pri dvojici záložníkov Pogba Eriksen behavý, pohybovo nadaný, no a samozrejme by musel vedieť čítať hru a byť skvelý po defenzívnej stránke no a jediný hráč, ktorý má predpoklad to splniť, je neskúsený, mladý, možno síce talentovaný McTominay. Ohľadom Matiča by som v tomto prípade veľmi pochyboval, hlavne tie pohybové schopnosti sú na dosť biednej úrovni, ale možno aj z motiky vystrelí. Samozrejme o tejto variante sa bavíme iba v prípade využívania formácie 4-3-3, kde by bola v zálohe trojica záložníkov. Ak by z týmu nik neodišiel, napríklad ani Lukaku, celá zostava by mohla vyzerať nejako takto. Čo vyzerá za mňa dosť solídne. Druhou možnosťou je využívanie diamantu, kde by sme napríklad Pogbu dali na post desiatky, no a zvyšné dva posty vyplnili práve Mektominejom a Matičom. Do útoku by sme postavili Rashforda s Marciálom, po prípade Rashforda s Lukakuom, podľa situácie a podľa toho, či by Lukaku ostal. Tým by bol oveľa kvalitnejší po defenzívnej stránke, síce sa s dvojicou Mektominej Matič nestotožňujem, ale bolo by to tak. Diamantová formácia bola Solskerom často využívaná a takto vidím ako veľmi reálny a zaujímavý variant. Tento tým by vyzeral fakt veľmi dobre, no a ak by Matý zahral aspoň nejaký štandard, k čomu by McTominay pridal Fletcherovskú bojovnosť, United by v boji o top 3 mohli zamiešať karty. Toto video robím deň pred jeho vydaním a už sú tu správy, že Eriksen stratil záujem o podpis United, takže uvidíme čo sa stane. Každopádne poďme na ďalšiu špekuláciu. Dybala do Tottenhamu. Ďalšou prestupovou bombou má byť prestup Dybalu práve do Tottenhamu, ktorý by tak nahradil voľné miesto po Eriksenovi. Správu prinieslo svetu talianskej Sky, ktoré hovorí o akceptovanej prestupovej čiastke vo výške 64,4 miliónov libier. Ešte pre nedávnom sa hovorilo o Manchester United, nový deň a boom Tottenham a vyzerá to fakt mega, ale mega reálne. Úlohu pri tomto prestupe zohral určite aj argentinský manažer Mauricio Pochettino, ktorý svojmu krajanovi bude určite dôverovať a mohol zohrať dosť veľkú úlohu pri presviečaní Dybalu, ak sa prestup samozrejme fakt stane. Paolo Dybala síce nie je playmakerom a fixen, ale je to kvalitný futbalista. Ako by však mohol vyzerať tým spúrsť s Dybalom? Variantov je opäť viac. Začneme tým, že by družina početína začala hrávať v rozostavení 4-2-3-1. Dybala by v tomto prípade šiel na pravé krídlo, ale by ostal na desiatke, no a zľava by utočil Sony. V útoku neohrozený Kane, no a dvojicu záložníkov za ofenzívnou štvoricou by hrával Dombele so Sisokom. Vynikajúci tým, a to by nám na lavičke ostali ešte hráči ako Lukas Lamela, Wings alebo defenzívnejší Dyer. Čo sú prakticky len dvaja hráči do ofenzívy ako rezerva a aj ja preto verím, že ešte niekto k Spurs privíta, aby to opäť v prípade zranenia kľúčového hráča nebol problém. Uvidíme kto to bude ako vravím, začalo sa hovoriť o kutyňovi a o ďalšom hráčovi si povieme za chvíľku. Druhou variantou je prakticky rovnaký meno slov hráčov, ktorý však usporiadame do Diamantu. Za mňa menej reálny variant a to hlavne kvôli Alimu. Nie je to playmaker ako Eriksen, je to oveľa ofenzívnejší hráč. Možno by som ho označil viac za druhého útočníka ako za ofenzívneho záložníka. Naopak Dybala by mohol mať pod dvojicou Son Kane voľnú pozíciu, ktorá by mu mohla segieť trošku viac. Ako to vidíte s týmto prestupom vy? Chceli by ste Dybalu v Tottenhame? Napíšte do komentu. Pokračujeme s právami z Tottenhamu, kde Daily Mail píše, že Tottenham sa zapojí do boja o Bruna Fernandéša, ktorý prežil v Sportingu Lisabon viac než len podarenú sezónu. Z pozície desiatky strelil veľký počet gólov, zaznamenal veľký počet asistencií a bol najlepším hráčom portugalskej ligy. Ako by to vyzeral, ak by sa do týmu početina pridal aj Bruno a aj Dybala? To by už bol poriadne nabitý tým, a vylepšila by sa aj situácia na lavičke. Začneme variantom 4-2-3-1, kde by logicky nemohol hrať práve jeden z trojice Ali Fernández Dybala, keďže Kejna s so berieme ako jasný základ. Samozrejme všetci títo hráči by si behom sezóny pripísali veľké množstvo minút, ale aby hrali všetci naraz v rozostavení 4-2-3-1 je prakticky nemožné. Rovnako tak je to aj v prípade formácie 4-4-2 v diamantovom prevedení kde opäť nenájdeme miesto pre jedného z týchto hráčov, no a logicky ani pri žiadnej inej formácii. Prestup Fernandéša a Dybalu by nie že nedával zmysel, ale bol by len krásnou voľbou v nabitom kalendári Spurs, ktorý budú musieť rotovať, opäť prídu aj zranenia a tak Tottenham potrebuje kvalitu aj z lavičky. Internet zaplavila aj správa o možnom hostovaní Kutíňa v Tottenhame, ale rozpráva sa aj o Kutíňových v Arzenále. Takže poďme na to. kutiňov v Arzenále. Túto správu nájdete na stránkach Metra, The Sun, ale aj ďalších rôznych bulvárnych weboch. V prípade Kutyňa sa hovorí o hosťovaní, ale to je jedno. Záloha Arsenalu bola pred sezónou fakt veľkým problémom, ale je vidno, že sa aspoň podľa bulváru Emery snaží svoje diery plátať. Príchod Sebajo sa to len a len potvrdil. No a čo Kutyňo? Ako by mohol hrať Arsenal s ním? Je to úplne jednoduché a samozrejme variant s brazilským playmakerom na krídle, ktorý využíval Valverde, kde sa stal skutýňa len priemerný futbalista, už vopred preskočíme. Ukážeme si formáciu 4-3-3, ktorá je vzhľadom na prestup PP, ktorý je proste práve krídlo a neočakávam, že bude hrať niekde inde najlogickejšou voľbou. Stred poľa v zložení Torreira Sebajo vyzerá viac než veľmi zaujímavo. Sebajos dokáže hru tvoriť a v pohode dá pozíciu osmičky. Kutinho ako najofenzívnejší strojice, no a za nimi neunávny Toreira, ktorý tomu dodá top kvalitu aj po defenzívnej stránke. Útok v zložení Aubameyang Lacazette PP pôsobí odstrašujúco, aj keď Auba ako ľavé krídlo nie je úplne top, ale tak rýchlosťou ešte stále disponuje a vzhľadom na 80 miliónový vnáku Pepeho, to je jediný variant, v ktorom dokážeme do zostavy nabiť túto trojicu. V iných variantoch by musel jeden z trojice PP Lacazette alba striedať, čo by bol zbytočný luxus a nikoho kvalitnejšieho v týme Arsenal Veru nemá. Klasickým krídelníkom by v tomto prípade naľavo mohol byť iba Ivoby alebo Nelson. No a títo hráči určite nie sú lepší ako jeden z trojice, Lacazette, Auba alebo Pepe. Každopádne, ak by to klaplo, Arsenal by bol oveľa silnejším, otázne však ostáva jeho obrana, ktorú potrebujú posíliť neskutočne. No uvidíme, ako to dopadne. Každopádne, ak by som si mal vybrať, ktorému z posledných troch možných prestupov verí najmenej, je to práve prestup Kutinia do Arsenalu. Dybalovi verím úplne, Eriksenovi už trošku menej. Všetky tri prestupy by však určite dávali zmysel. Pri Arzenále ešte ale trochu ostaneme. Spomínal som toho stopéra, no a v bulvárnych plátkoch o tom dobre vedia. Veď len taký The Sun píše o tom, že Arsenal sa dohodol na osobných podmienkách s Ruganým a pokračuje tým, že Arsenal ponúkol 65 miliónov Libia za stopéra Lipska Dajota Upamekána, čo však bolo vegením nemeckého celku odmietnuté. Osobne tomu neverím, že Arzenál pôjde takto neskoro až po dvoch stopéroch no rozhodne netvrdím, že by to robiť nemali. Len tomu proste neverím z pohľadu financií, ale ak by to fakt urobili, spadla by mi sánka a kanonieri by konečne ukázali, že majú ambície top klubu a že nechcú skončiť ako priemerný celok. No ako vravím, sám tomu neverím, no bolo by to viac než skvelé. Minimálne pre Arzenal. Ďalšou správou je sága Zaha Everton. Podľa správ z Daily Mail Crystal Palace odmietol po výške 80 miliónov liber od Liverpoolského celku. Nemalo sa jednať o čistý cash, ale o kombináciu hráč plus doplatok. Ak by tento prestup karamelkám skutočne vyšiel, tým, ktorý by mali by bol priam fantastický. Veklen útok môj Keane, Richard Lysson, Zaha je úplne luxusný. Pod nimi Sigurdsson, nehovoriac o solidnej obrane, v ktorej vystupuje Dean, Keane či Coleman, Everton sa chce ešte zapojiť do bojov o Zumu, no a Gueye ho nahradil k Bamin a prišiel aj Andre Gomes už natrvalo. No a to som ešte zabudol na Fabiana Delfa. To je kvalitka. Veď sa na to pozrime v grafike. Luxus. A to vieme z lavičky vypustiť ešte jedného z dvojice Delph Gomes, do útoku tam máme Bernarda, Calverta Ljuvina, v týme by mohol zotrvať napríklad Cheng Toshun. A povracali sa hráči ako Bolasi, Miralas, na ktorými však pochybujem. Jednak nad kvalitou a jednak nad tým, či vôbec v týme zotrvajú. No ale povedzme si úprimne, nevyzerá tento tým fantasticky. Otáznym však je, ako sa Keane presadí v anglickej Premier League. Golov dával pomerne veľa na minúta v Taliansku, ale ako mu to pôjde, keď bude útočník číslo 1, je otázne, duplom ak bude hrať v Anglicku. No samozrejme vieme dať do útoku Richard Lissona, ktorému to v minulej sezóne Premier k palilo najlepšie, najľavo dáme Bernarda a je po možnom probléme. Pevne verím, že prestupy Evertonu konečne výjdu a ak by klapol ten zaha a stoper, máme zarobené na fantastickú sezonu v Premier League, kde budú pokojne miešať kartami aj týmy ako Everton a Wolverhampton, no a netreba zabúdať ani na West Ham, ktorý tam opäť bude. Toľko dnešné video, ktoré sa venovalo prestupovým špekuláciám, tomu ako by to mohlo vyzerať, ak by tieto prestupy fakt klapli a rozobrali sme či to dáva alebo nedáva zmysel. Ktorému z týchto prestupov fandíte najviac vy? Napíšte do komentu. Zároveň je to dosť možno posledné video tejto kategórie, čo v Anglicku to končí, dosť pravdepodobne sa tak uzavruje odchody z Anglicka, keďže nikto nebude púšťať svojich top hráčov bez náhrady, ale tak verím, že ste si to užili a možno ešte sem tam niečo hodím, ak sa bude niečo diať aj mimo Anglicka, každopádne ak nie, tak dúfam, že sa vám táto séria páčila. Pokračovať však budeme určite s videami typu ako som robil ja o Ikardim, kde som rozoberal kde by mohol skončiť, alebo ako robil práža s Dybalom, kde rozoberal realistickú voľbu, vysnívanú voľbu a odporúčanie. Takže asi toľko. Ak sa vám celý konce videí o prestupových špekuláciách páčil, lajkni toto video, aby sa dostalo opäť k väčšiemu počtu ľudí, čo je pre nás veľmi dôležité a opäť to podporí našu tvorbu. Budem sa k vám hlásiť pravdepodobne opäť zajtra s Vilkovinami, kde už zapojíme aj preview novej ligovej sezóny, Takže to trošku obohatíme. Volám sa Vilko a teším sa na teba pri ďalšom videu. Nazdar.